Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš odchádzal, išli za ním dvaja slepci a kričali: Syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Keď potom vošiel do domu, slepci prišli k nemu. Ježiš sa ich opýtal: Veríte, že to môžem urobiť? Oni mu odpovedali: Áno, pane. Tu sa dotkol ich očí a povedal: Nech sa vám stane, ako ste uverili. A oči sa im otvorili. Ježiš im pohrozil: Ale nech sa to nik nedozvie. No oni šli a rozprávali o ňom po celom kraji. Počuli sme slovo Pánovo. Slova Svätého Evanjelia, nech očistia naše previnenia. Ja, že už začína tá bitka, keď ste sa pohli. Aj by ste ma videli. Tak pán farár ma tak predstavil, aby ste sa ma naľakali, že som bol exorcista bývalý. To sa ľudia tak väčšinou naľakajú, ale viete, exorcista nie je strašiak, ale exorcista je darca radosti a slobody pre tých, ktorí sú trápení a ktorí sú vo väzení a ktorí sú v tme. Keď som prišiel dnes večer do kostola, okrem toho, že tu máte teplo, čo je veľmi fajn, lebo vonku máte väčšiu zimu ako vnitre, tak druhý pozitívny dojem bol taký, že som sa veľmi tešil, keď som uvidel, že tu máte evanjeliár vpredu. Neviem, či ho máte celý rok, alebo ste ho dali teraz od prvej adventnej nedele. Ja som tak rozmýšľal, či vzhľadom na to, že sa začal rok Božieho slova, či ste ho nedali kvôli tomu do stredu. Ale celý rok je tam o to lepšie. Isté, keď ste boli na Svätej omši v nedeľu, tak ste počuli pastierský list biskupov o tom, že začíname, alebo začali sme rok Božieho slova. Tak som sa tomu veľmi potešil, že fúha, to je dobrá vec. A ešte tam odporúčali aj také veci, že aby sme tak intenzívnejšie počúvali tie liturgické čítania adventné, pretože ten adventný kázateľ, prorok Izaiáš, ktorý sa nám prihovára, má také silné texty. A ja sa priznám, že ja si cez advent nedávam žiadne nejaké špeciálne predsavzatie. Pôst od jedla už vôbec nie, však vidíte, ak vyzerám. Ešte by som to neprežil, ten advent. Ale dávam si také, že tak špeciálne meditujem tie čítania dňa, tie liturgické čítania, ktoré sa čítajú na Svätej omši. Nie len pri príprave na kázeň, ale že snájdem takú pol hodinu a venujem sa naozaj takému rozjímaniu nad tými textami, lebo sú také silné a oni naozaj vťahujú do toho tajomstva. Potešilo ma to, že biskupy spomenuli práve toto v tom liste, že aby sme počúvali to Ježišovo slovo práve cez tie čítania liturgie Svätej omše. A dnes, keď som si tak robil tú meditáciu, to rozjímanie ráno, tak ma veľmi zasiahol Izaiáš, keď opäť hovorí o tých mesiáskych časoch, keď príde on, Mesiáš, ktorého tak túžobne očakávame. Aj teraz v advente. Tak my, čo sme hluchí a slepí, zrazu sa nám otvoria uši a budeme schopní počuť slová knihy. A čo je paradox Biblie? Biblia nie vždy hovorí logické veci, ale hlboké. To áno. Izaiáš hovorí, že keď budeme počuť tie slová knihy, keď sa tie uši srdca otvoria, tak budeme vidieť. Hej, to je paradox. Že keď sa uši srdca otvoria a ja budem konečne počuť slová tejto knihy, tak zrazu uvidím. Väčšinou by sme si povedali, že keď sa niekomu otvoria uši, tak počuješ, však? A Biblia hovorí, že keď sa ti otvoria uši srdca, tak uvidíš. V ten deň budú hluchí počuť slová knihy. A z hmly sa oči slepých rozhliadnú. To slovo, ktoré nám Boh ponúka, má úžasnú moc. Ani si to nevždy uvedomujeme. A možno, že niekedy mám takú skúsenosť, aj keď čím ďalej, tým viac dá sa mi na Slovensku,
prichádza taká Božia milosť, že aj katolíci, hoci to nie je zvykom, alebo nie je to úplne bežné, začínajú mať lásku k Božiemu slovu, k Svätému písmu. Pre nás je pokladom a stredom Eucharistia, to je výborne, tam je živý Ježiš. Reálne živý a prítomný. Lenže cirkev učí na druhom vatikánskom koncile, že keď sa v cirkvi číta Božie slovo, sám Kristus je prítomný uprostred svojho ľudu. A to slovo má moc. Obrovskú moc. Vy sami dobre viete, že už ľudské slovo má obrovskú moc. Minule boli u mňa na káve takí mladí dôstojníci, šikovní, inteligentní, vzdelaní, praktickí. Majú vyštudovanú elektrotechniku, takže sú takí matematicko-fyzikálne zameraní. A bavili sme sa o filozofii. A oni mi hovoria, že filozofia to je také mlátenie slovami. A ja mu hovorím, že no, nie je to len také mlátenie slovami. Zober si, že mnohí filozofi v dejinách tvorili idei, ktorí sa chytali ľudia v politike. A títo ľudia, ktorí počuli iba tieto slová, to mlátenie úst filozofov, ktorí prezentovali nejaké idei, a keď ich pretavili v praxi do politiky, tak z toho vznikli mnohé režimy, nacistický, komunistický, postavený na základe týchto slov filozofov, ktoré zasiahli do života miliónom ľuďom. Negatívne. Ten mladý dôstojník tak sedie hovorí, že fú, fakt. To máš pravdu. Má takú priateľku, volá sa Terka, tiež vojačka, hej. A teraz mu hovorím, prídeš na stretnutie s Terkou, Terka má zlý deň, minimálne raz v mesiaci, a povie ti pár slov, a tebe sa v tej chvíli normálne zmení chémia v mozgu, na základe tých pár slov, čo ti povie. A pritom je to len zvuk, ktorý prechádza cez hlasivky, má nejaký tón a vibruje vo vzduchu. A vy ho počujete a rozumiete tomu. A zrazu sa vám zmení chémia v mozgu a vy máte chuť niekoho zavraždiť. Čo to je? Ako to, že to moje slovo má takú obrovskú moc? Však? Ja si môžem povedať, že teraz niekoho z vás naštvem a poviem tak, pár štipľavých slov, že sa fakt naštve. Stačí na to 3 sekundy. Akú moc má to ľudské slovo? Vy, čo žijete v manželstvách, tak to veľmi dobre viete, však? Lebo už sa vnímate aj v kontexte. Tam už nie len, že slovo, ale aj farba toho slova dokáže zmeniť chémiu mozgu. A zvlášť manželky presne vedia, jak to ten manžel myslel, hoci povedal absolútne neutrálne slovo s nesprávnou farbou zvuku. A máte po peknom večeri. Slovo má moc. Ľudské slovo má moc. Iste poznáte ten príbeh. Tento týždeň sme ho čítali vo Svetej omši o tom rímskom vojakovi, ktorý prišiel za Ježišom s prosbou, aby mu uzdravil sluhu. Ten vojak bol naučený, ako sú vojaci obvykle naučení, že sa povie slovo, a kopu ľudí podriadených sa rozbehne a koná. Autorita povie slovo a ľudia, ktorí sú podriadení, sa rozbehnú do konkrétnej činnosti. Ten vojak, ktorý prišiel za Ježišom, ten stotník hovorí, že pane, nemusíš ku mne ísť, čo sa budeš trepať ku mne, hej? Ešte sa poškvrníš ako Žida, ani sa ti to nepatrí a budeš mať problémy s predstaveným synagógy, hoci si predstavený synagógy celkom toho stotníka mal rád, pretože mu postavil synagógu v Kafarnáme, však. No ale stotník hovorí, nemusíš ku mne chodiť. Pozri, ja som podriadený človek a sám mám pod sebou vojakov. Keď poviem toto, ten vojak to spraví. Keď mne niekto povie niečo, a ja to spravím. Povedz iba slovo a môj sluha bude uzdravený. Stačí tvoje slovo. Akú moc má to jeho slovo. Pápež František v jednej kázni tento týždeň v dome svätej Marty, v tej kaplnke, máva vždy sväté omše ráno o 7:00 a tam máva také krátučké kázne, tak hovoril, že Božie slovo má taký dvojitý vplyv na človeka, ktorý ho počúva. S otvorenými ušami srdca.
To je dôležité. Prvý. Dáva útechu a pocit istoty, že som milovaný, prijatý a chcený svojim otcom, ktorý je na nebesiach. Dáva útechu, že som milovaný, prijímaný a chcený. Že nie som náhodný produkt evolúcie ani práce svojich rodičov, ale že chcený, plánovaný a milovaný Bohom. A keď čítam tie slova a verím v ne, dáva mi to tento pocit istoty. Druhá vec. Pápež František hovorí, že to Božie slovo ma usvedčuje. Usvedčuje ma z toho, čo ešte treba orezať v mojom živote. Čo je ešte prekážkou v tom osobnom a intimnom vzťahu medzi mnou a Pánom. Ale usvedčuje spôsobom, ktorý je nie zahambujúci a ponižujúci, ale veľmi pokojný. Najprv k tomu prvému vplyvu Božieho slova. Predstavte si, že jeden môj spolubrat Františkán, už teraz je to páter, ktorý má blízko 70-ky, do 30-tych rokov žil ako umelec na voľnej nohe. Nie vždy je to tak, ale obvykle to tak býva, že tí umelci a ich svet, ja to tak poviem, že Pán Boh ich bude inak súdiť ako nás normálnych ľudí. Hej. Majú dary navyše, ale niektoré veci v živote nemajú usporiadané. Istá miera chaosu v ich živote je prítomná. Hej. Tým, že sú emocionálne veľmi vnímaví a dajú to, vedia to zhmotniť do krásy, tá emocionalita je darom a krížom zároveň. Pretože produkuje častokrát zmetok v ich vnútri. On bol typický príklad takéhoto umelca, ktorý ten zmetok vo svojom vnútri nielenže vkladal do umeleckého diela, ktoré bolo hodnotné, ale ho aj korigoval alkoholom. Až tak, že sa stal v 30-ke serióznym alkoholikom. Absolvoval nejaké liečenia, mal dokonca vážne úrazy v hlavy, keď v opilosti padol na chodník, na obrubník a tak ďalej a tak ďalej. A keď už padol na úplné dno a nezabrali ani liečenia, tak si povedal, že ide do kostola. Stále tak vzadu počúval. A dostala sa mu do rúk Biblia. Bola tam vzadu niekde položená, len tak na tom stolíku. Zobral si ju domov a čítal. Na sväté príjmanie nemohol ísť. Nemal ani odvahu za prvé ísť na spoveď. Viete, keď roky nechodíte na spoveď, tak to chce strašnú odvahu, ak to prelomí to akoby, hej? Prísť k tomu kňazovi a teda, no čo mu poviete? Celý život je na figu, hej? On si zobral doma to písmo a čítal ho. Hovoril, že začal som si ho počkrtovať. Čítal som ho. Kdekoľvek som bol, či som čakal u lekára, čítal som to slovo a chodil som do toho kostola vždy len tak dozadu. Ešte stále som nechodil na príjmanie. Ešte stále som nebol na spovedi. A ja som si uvedomil, že ako to slovo čítam, a naozaj som začal byť až hladný po ňom, tak ja som stratil potrebu piť. Až to prišlo k tomu, že on bez toho, že by absolvoval liečenie, bez toho, že by mal lieky, ešte nebol ani na spovedi, kde by sa vyspovedal zo svojho alkoholizmu, bol uzdravený čítaním Božieho slova zo závislosti. Veľmi vážne a vo vysokom stupni. Potom už absolvoval aj svätú spoveď, začal chodiť k sviatostiam a hovorí si, prešlo niekoľko rokov, vstúpil do rehole františkánov, stal sa kňazom a hovorí si pred primičnou svätou omšou po vysiacke. Dostal som obrovský strach, ako budem prijímať Kristovú krv, keď každý deň musím vypiť Kristovú krv, ktorá je alkoholu, hej? Je to víno. Že či znova do toho nepadnem po tých rokoch. Si predstavte, že nič. Už je 30 rokov kňazom, denne prijíma Kristovú krv, okrem nej nevypije nič.
moc Božieho slova pre toho, kto si otvorí uši srdca, má uzdravujúcu a oslobodzujúcu moc. Takisto ako sviatosti, ktoré vstupujú do nášho života, aby naozaj rezali a pretínali tie zviazanosti, tie zranenosti hriechom a liečili a uzdravovali. Takisto Božie slovo má tú istú moc, pretože Kristus je v ňom rovnako prítomný ako vo sviatostiach. Prepáčte, možno to není pravda pre túto farnosť, ale ja mám práve tú skúsenosť, že my katolíci vďaka tým obrovským pokladom, ktoré máme, niekedy zabúdame aj na tento poklad Božieho slova. A možno si poviete, však ho počúvame každú nedeľu a ešte aj v týždni ideme na svätú omšu a to je fajn, že ho počúvate a že sa vrýva do vašej pamäte, do vášho srdca. Ale čo sa musí stať, aby to slovo malo takú moc v mojom živote, že ho začne nutne premieňať? Asi to Izaiášove, však? Otvoriť si uši srdca, aby som videl zrazu to, čo som predtým nevidel. Božie slovo prinieslo aj tomuto môjmu spolubratovi naozaj útechu a uistenie, že je milovaný syn. Hovorí, toto bolo pre mňa silné posolstvo, keď som začal čítať tú Bibliu, že zrazu, keď ja som videl ten svoj život zbabraný a Boh mi tam hovorí, že napriek tomu, aj keď si ty neverný, ja ostávam verný, toto bolo pre mňa takou útechou a takým ubezpečením, že som milovaným, napriek tomu, že sám sebe som bol odporný, že to ma uzdravovalo. To je tá prvá vec, o čom hovorí pápež František. Božie slovo je pre nás útechou, že som milovaný, prijatý a chcený. Druhý rozmer. Usvedčuje. Isté je vám nepríjemné, keď vám niekto vyčíta vaše chyby. Aj keď my sa niekedy tak hrdíme, že ja mám rád úprimnosť a nech mi to povie na rovinu, a keď vám to povie na rovinu, tak ste urazení. A keď sa tvárite, že všetko v poriadku, ale vnútri to ťažko nesiete. No nikomu nie je príjemné, keď ho niekto kritizuje. A častokrát, keď niekto ľahko kritizuje, tak nie vždy to musíme akceptovať však, pretože niekedy to môže byť jeho problém a nie môj. On má možno problém so mnou, nie, ja mám problém. Pretože, ako hovorí svätý Augustín, právo kritizovať má len ten, kto ma miluje. Právo kritizovať má len ten, kto ma miluje, pretože viem, že miluje mňa, že je to môj priateľ, že je to môj blízky človek. Záleží mu na mne a keď mi niečo vyčíta, tak viem, že z lásky. V roku 2012 sa mi stala taká nepríjemná vec. Ja som pôsobil v trnavskej diecéze 10 rokov a v 2012 som sa dostal do takej nepríjemnej situácie a nepochopenia so svojím biskupom. Mali sme osobné stretnutie, ktoré dopadlo veľmi tak rozpačito. Jeho sa dotklo, ako som mu ja odpovedal. Ja som si myslel, že som mu odpovedal normálne a on tvrdil, že som mu neodpovedal normálne a že sa ho to dotklo a urazil sa. Ja som teda odišiel z toho stretnutia a vravím, tak to je toto však. Ako je to možné však? Ja som sa mu snažil byť úprimný, snažil som sa byť pravdivý, dokonca v najväčšej možnej miere, ako viem, aj úctivý. A napriek tomu sa ten biskup urazil a dotkol sa ho to, že sa správam nejakým spôsobom nevhodne alebo komunikujem nevhodne. A tak ma to aj nahnevalo, sa priznám. A tak som prišiel naspäť domov a hovorím si, tak toto je fakt sila. Išiel som do kaplnky, Pane Ježišu, videl si toho biskupa? Hej, že ako to človek už ani nemôže povedať, že čo si myslí, a pritom ani som mu nenadával, ani som na neho nekričal, ani som nebuchal. Ja som od Martina, Karči tam bol kaplanom u nás, pán farár váš, z takej dedinky, a tam sú takí ľudia, takí aj rázoví, oni vám aj povedia, čo si myslíte, aj s vidlami, aj šeliako. Hej. U nás, keď prídu jeho visti, tak vybehne chlap na nich s vidlami, že ja som katolík, hej, že čo si idete. Takže napriek tomu, že som vyrástol v takomto prostredí a takéto spôsoby a metódy sú mi celkom blízke, tak som sa snažil s ním rozprávať akože slušne s tým biskupom. Tak som sa vysťažoval Ježišovi v tej kaplnke, že toto fakt, že už neviem, že čo si mám o tom celom mysleť a že asi je ten biskup ješitný. A potom som ostal ticho po tom vysťažovaní sa.
A v hlave z ničoho nič sa mi objavil text písma z prvého listu apoštola Petra, kde Ježiš mi v prvej osobe akoby hovoril, nie akoby, to je blbé slovo, hovoril mi v prvej osobe a citoval ten prvý list apoštola Petra. Keď mne zloročili, ja som nezloročil. A keď som trpel, nevyhrážal som sa. A to som podstúpil, hoci som bol nevinný. A znova sa to zopakovalo. A začal chápať troška, ale nepáčilo sa mi to. A hovorím, Pane Ježišu, ale ja som nevinný v tomto, hej, však čo, nič som mu nepovedal. A znova sa ten text zopakoval. A ja hovorím v tej osnovu, Pane, ty chceš, aby som sa mu išiel akože ospravedlniť? A znova sa mi ten text zopakoval. Tak som išiel z tej kaplnky nahnevaný, že už ani s ním není reč, hej? Ešte toto fakt už. Ani biskup, ani Pane Ježiš. Potom som sa ukľudnil, za 2 hodiny išiel som znova do kaplnky. Potom som zatelefonoval pánu biskupovi, či sa môžeme stretnúť. No, príď v budúcu stredu. Tak som sa mu ospravedlnil. A všetko dobre dopadlo, zase sme boli kamaráti. Prišiel mi aj na posviacku kostola kázať, výborne to dopadlo. Čo tým chcem povedať? Keď čítam Božie slovo, Boh ma cezeň môže usvedčovať aj z vecí, ktoré ešte v mojom živote nie sú úplne v poriadku. Ale keď to robí Boh, keď Duch Svätý vanie vo vašom srdci a cez to slovo vás usvedčuje z niečoho zlého vo vašom živote, tak to robí tak pokojným spôsobom, že vás to ani neponíži, ani neurazí. Ja mám tiež blízkych priateľov, ktorí niekedy mi povedia, že čo sa im na mne nepáči. A povedia to naozaj citlivo, aj to príjmem, ale kde si vzadu mi to tak hrá, že sa mi to až tak nepáčilo. Hej? Ale celkom to príjmem, lebo viem, že ma majú radi, ale aj tak mi to dobre nepadne. Ale keď vás usvedčí Boh cez Božie slovo, tak vám to aj dobre padne. Normálne sa potešíte, že akým takým jemným spôsobom to Boh povedal, a že vám to konečne docvaklo, že čo není úplne v poriadku a vo vašom živote a že to je úžasné. Že ako to Božie slovo vie usvedčiť. Tak citlivo, jemne, taktne. Boh nás nepotrebuje ponížiť, ani zosmiešniť, ani sa nás dotknúť. Robí to iba preto, že chce, aby sme prinášali viacej ovocia. Ako je to v Jánovom evanjeliu, že u tých, u ktorých vidí, že prinášajú ovocie, tak ich čistí, aby prinášali ešte viac ovocia. V tom dnešnom úryvku z Matúšovho evanjelia, keď za Ježišom kričia tí dvaja slepí muži, ináč to je zaujímavé, že ich nechá za sebou kričať cestou. Oni utekajú, kričia, že si ich nevšíma. Príde do domu a až tam, keď za ním vojdu, tak sa im začne venovať. To je tiež také zaujímavé, že prečo Ježiš nás nechá akoby prejsť nejakou tou cestou, akoby vyskúšať našu túžbu po ňom a po jeho uzdravujúcom slove. Neurobí to vždy takto, hej? Ale vyskúša našu vytrvalosť, či tá túžba je naozaj skutočná, či niečo. Vieme investovať do toho, aby sme dostali od neho to slovo života. A keď prídu, tak sa ich spýta, že čo chcete, páni, hej? Aby sme videli, nie? Keď sme slepí. A Ježiš povie jednu vetu. Jednu jedinú vetu. A tí muži vidia. Opäť. Tá moc jeho slova. Moc slova, ktoré z ničoho spravilo niečo. Boh z ničoty stvoril tento vesmír a svet. Boh z ničoty povolal k bytiu mňa a teba. Boh svojim slovom otvára oči slepým, hluchým uši, oslobodzuje nás od hriechov, od závislosti, od vecí, s ktorými nič nevieme urobiť. Mocou svojho slova, keď dovolím, aby vstúpilo do môjho života, liečia aj vzťahy, s ktorými tiež neviem z ľudských síl nič urobiť. A ja chcem tento dnešný večer naozaj len pozvať k tomu aj seba samého, pretože stále je to pre mňa niečo udivujúce a je to vždy pre mňa také dobrodružstvo a zážitok, tak to čerpať z tej studne a nechať sa
tým slovom meniť a budovať a očisťovať a ubezpečovať, lebo to potrebujeme, že sme milovaní a že sme Jeho a že Mu patríme a že o nás stojí, aj keď sme neverní. Ja vás chcem pozbudiť a pozvať aj tento večer na čele so mnou, aby sme tento advent naozaj využili na to počúvanie Jeho živého slova. Aby ste mali v srdci túžbu, to vám naozaj prajem, žehnám, vyprosujem, mali túžbu po tom počúvaní Jeho slova, každého jedného. Neznamená, že veľa musíte čítať. Že svätý František z Assisi, Boží muž, keď mu čítali sväté písmo, lebo už ku koncu života bol slepý, jeho bratia, vždy nejaký úryvok, tak čítali, povedal, stačí. Prečítali 2-3 vety. To mi stačí na dnes. Nečítal ho veľa. 2-3 vety, to mi stačí. Ja potrebujem nad tým uvažovať. Ja to potrebujem prežuť vo svojom živote. Ja potrebujem, aby to slovo dozrelo vo mne. Niekedy poznám aj mojich priateľov, známych, ktorí naozaj vám sypú z rukáva citáty zo Svätého písma, aj perikopy, 6. kapitola, hentu, tamtu. Fú, ty brďo. To ani ja neviem. Majú načítané, no, nie aby navždy, aby nám nehrozilo potom to, čo Ježiš vo včerajšom evanjeliu hovorí, že nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vôjde do nebeského kráľovstva. Niekedy stačí, že 2-3 vety si prečítam a mám s tým, čo robí týždeň. Každý deň musím kázať, musím čítať nové a nové evanjelium, ale ja sa v osobnej modlitbe stále vracam k 2-3 vetám spred 5 dní a nemôžem sa dostať ďalej. Lebo sú také silné, že nedá sa ďalej čítať. Škoda, že každý deň musíme kázať. Ne? To nám unikajú niektoré veci. Že niekedy by sme potrebovali to slovo nechať doznieť niekoľko dní, dozrieť v našom živote. Aby sa neprekrývalo ďalším Božím slovom a ďalším, lebo to sú také silné dávky, viete, také silné dávky antibiotík. Skončím, aby som vás nezahltil slovom mojim, ale aby sme otvorili priestor aj tento večer Jeho slovu. A teraz, keď končí táto časť bohoslúžby slova a prechádzame na tú časť liturgie bohoslúžby obety, keď Ježiš sám príde medzi nás prostredníctvom chleba, ako teraz prišiel medzi nás prostredníctvom slova, a vy stále cítite, a to asi každý z nás má také obdobie v živote, že cítime, že až takú túžbu po tom Božom slove nemáme, ale čítame ho, lebo však je to Božie slovo, uznávam, rešpektujem, ale nie je tam taká tá vášeň, viete, ten ťah na bránku. Tak prosme Ježiša, aby nám tú túžbu dal do srdca. Aby nám Duch Svätý dal tú túžbu, ten hlad po Jeho slove. Aby tie uši srdca sa otvorili, aby sme zase o niečo viac videli. Pane, prosíme ťa aj v tento večer o Tvojho Ducha Svätého. Nech naplní našu myseľ, nech naplní naše srdce, aby sme naozaj túžili a žili z Tvojho slova, ktoré má moc meniť naše životy, prinášať útechu, ubezpečenie, ale aj uzdravenie či usvedčenie. Aby ono bolo zdrojom pre náš život, uzdravením pre naše rodiny a radosťou nášho srdca. O to ťa prosíme, lebo Ty si živý Boh. A žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.